vo svetovej správe o šťastí zostavovanej OSN, čiže niekto v OSN to sleduje, sa opäť ukázalo, že najspokojnejší sú obyvatelia Severnej Európy. Za prvým Fínskom sa umiestnilo Dánsko, Island a Švédsko. Slovensko sa prepadlo z 29. miesta na 45. priečku zo 143 krajín. Prepad zaznamenali ale aj Spojené štáty americké a Nemecko, a to kvôli mileniánom. Mladí ľudia dnes totiž prežívajú krízu stredného veku a výrazne častejšie ako staršie vekové skupiny priznávajú vlastnú osamelosť. Česi, ktorí sami seba považujú za frustrovanú krajinu, poskočili na vlastné prekvapenie na 18. priečku a česká mládež dokonca patrí do prvej desiatky. Sociológovia ale to pripisujú také akože ľahšej dostupnosti drog. Že si... A potom sú veselší, ale ľahké drogy. Ľahké ženy, ľahké drogy. Ale aj tak, ono tu niečo nesedí, lebo veď my s tým našim národným nastavením, keď deťom dávame bežne ochutnať u nás na Slovensku penu z piva, staré matky, babky, cumlíky namáčajú do domácej, aby jasne. Detičky neplakali. Na sviatky dávame mladistvím len tak akože trošku odpisy. No. Takže my by sme ako podľa tohto mali byť na vrchole ako národ. Dobrej nálade, hej? Presne tak. A podľa toho, čo sa na Slovensku deje, je, my sme už na vrchole. Ale... Lebo to je vrchol, čo sa tu deje. To je vrchol, čo sa tu deje. Na tých ľahkých drogách niečo bude, lebo sa hovorí, po tráve sa nechodí, po tráve sa smeje. Ale aj tie ľahké ženy, ja poviem, že to tiež musí donášať šťastie. Jako komu, Milan, však ty vieš. Aj moja kožná hovorila. No nie, ono, šťastie. Všetci nemôžu byť šťastní, však ako by to vyzeralo, že všetci sú šťastní, tí Švedi. Aj u nás sú šťastní. Podľa mňa sú najspokojnejší obyvatelia na Súmračnej, teraz bývajú. Áno. A pokiaľ ide, že sú pod ľahkými drogami tí spokojní, to sú všetci lovci semaforov. To tam podľa mňa veľmi dobre vystihli v tej správe, že my by sme podľa mňa boli oveľa vyššie, keby nám to nekazili tí mileniáli, lebo ja neviem, však nechcem akože sa veľmi do nich navážať a púšťať, ale ja si myslím, že oni keby sa teleportovali v čase do nášho detstva, tak by neprežili deň, že Mišo? My sme boli, že otroci, my sme museli, ja si pamätám, že si ráno vstal, musel si sám spraviť raňajky, potom vyšurovať kúpeľňu, no. Potom si museli vypliesť do záhrady, potom si urobiť úlohy, potom ísť normálne akože pomáhať starým rodičom. Ja som normálne polovicu domu som postavil ja nášho. A tu nás vidíte toho tínedžera, mileniála, jak... To sú psychické tlaky na mňa obrovské. Ja to psychicky neviem, či toto zvládnem, to úzkosť na mňa prichádza. Ten učiteľ, je to len kotul letmo, nemusíš to robiť, he? Počúvajte, my sme... Je v nás niečo také, zvlášť v tomto období, povedzme si predvolebnom, také je v nás niečo, ale my sme takí hašteriví, nervóznejší a naozaj teraz veľmi. Ja som bola minulý týždeň v lekárni, rýchle to poviem, predo mnou starší manželský pár, hádali sa, hašterili, bolo to vidieť aj počuť, lebo na prezidentskú tému, teda voľby a tak ďalej. A keď došli na radu, tak tá manželka hovorí tej magistre, prosím vás pekne, máte niečo na upokojenie tuto pre pána prezidenta? Na toho už taká jedovitá, hneď na toho svojho muža. A tá magistra, pani, a čo, buší vám srdce, alebo hlava vás bolí? Nemôžem hovoriť, moratórium!